Ahoj milý pohybový priateľ. Ako? Pohyb je? Takže píšete nám také rôzne reakcie na možnosti zobrazovania aktivít, atraktivít a pohybu vo vašom meste a obci. A že tam neviete nič nájsť, že platforma nefunguje a podobné veci. Platforma funguje, ale ak váš predseda obce alebo pán primátor a zastupiteľstvo nemá záujem o zobrazenie toho, čo budujú, chcú budovať, vybudovali pre svojich občanov a v platforme to nezobrazia, tým pádom za to nezaplatia, tak to tam nezobrazujeme. Presne preto to tam nie je. Takže ak máš zodpovedného starostu, zastupiteľstvo, ak máš aktívneho primátora a takisto zastupiteľstvo v meste a vybudovali takéto krásne miesta pohybové, hej, takéto workouty a skateparky a turistické trasy a cyklotrasy a rozhľadne pre svojich občanov, tak tí zodpovední sa nám ozvú, sadneme si k stolu, my tie pointy, body nahodíme do našej platformy a človek pohybu chtivý jedným kliknutím na webík zistí, čo v jeho okolí je, čo tam má, nemá robiť, čo tam môže, nemôže robiť. Podobné veci, ktoré už my tu deklarujeme nejakú tú dobu. Takže nie je to o nás, ale je to o nich. My sme tu, sme pripravení, mapujeme, zobrazujeme, navigujeme veľmi presne, veľmi radi, len sa na to musia nájsť. Čo? Peniaze. Výborne, milý pohybový priateľ. Takže šuchni tomu starostovi do kabinetu, že hej, bači, čo je? My toto tiež chceme mať, lebo oni to vedľa majú. Hej? Takže takto to potom bude fungovať. Všetko dobré, priateľu, pohybu zdar, všetko dobré, ahoj, čau.